ticho. Ty už natáčaš? Môžeš. Je tam. Deti. Zavolajte niekto čuhara. To bude počuť to. Čo ty a čo ja? Pozor tam. Umreme spolu. Uši. Poriadne to zakričte, nech to počuje celá škola. Ešte si nemusí. Teraz to už nemá na tom vyhoreť. Skryte si aj oči, keby náhodou niečo letelo. Hlavy, jasné? Je tam piesok, no. Tu tam trblieska. Ne! Vyštia piesok. Pozor. Hlavne kameruj. Ja kamerujem, čo sa uši. Držte si uši. Naša reťazová reakcia začína sírovou sopkou. Sírová sopka pozostáva z práškovej síry a práškového zinku. Keď túto zmes zapálime, uvoľní sa energia a vznikne plameň, ktorý nám zapáli zápalnú šnúru, ktorá sa následne pretrhne. Pretrhnutie zápalnej šnúry nám uvoľní závažie, ktoré spadne a cez sústavu kladiek nám vytrhne zátku z fľaše. Táto fľaša je naplnená roztokom červenej kapusty, ktorá v našom pokuse slúži ako univerzálny indikátor. Ďalej sa bude roztok červenej kapusty liať z fľaše do pohárikov. V týchto pohárikoch máme v prvej etáži je roztok hydroxidu sodného, v druhej etáži je tuhý hydroxid sodný rozpustený vo vode, v tretej etáži máme iba vodu a na štvrtom poschodí máme roztok kyseliny sírovej. Keď sa tieto poháriky naplnia, začne z nich vytekať kvapalina von do tejto nádoby. Keď sem dotečie dostatok kvapaliny, hladina sa zdvihne a kvapalina začne vytekať týmto žlabom. Tuto pod guľôčkou máme kyselinu citrónovú a sódu bikarbónu, s ktorou sme si vytvorili našu šumienku. Kvapalina v žlabe túto šumienku rozpustí a pustí guľôčku. Guľôčka pôjde svojou dráhou v žlabe, až bude pokračovať až sem. Zvyšná kvapalina vytečie týmto otvorom a guľôčka zhodí tu pripravený draslík do etanolu. Tento etanol sa reakciu s draslíkom zapáli a začne horieť. Od horiaceho etanolu sa zapáli zápalná šnúra, ktorá bude pokračovať až k týmto balónom a sáčkom naplneným kyslíkom a etínom. A nastane výbuch a práve podľa tohto záverečného kroku našej reťazovej reakcie sme celú našu reťazovú reakciu nazvali Vaska Big Bang.
Toto. Ja kosmonaut. A tento tu žere. Idem aj ja ináč asi. Nemusím pre. Pecu si idem pre pecu. Ne, nikdy to nejde. Ja idem dole, počkaj, idem dole. Však sa prispôsobne. No to si myslíš, že to je také ľahké, to je ako pripojiť sa k... No dobre, poď, skús. A ty musíš ísť zároveň o niečo hore ešte. 3, 4. Dobrý deň, takže nakladám sa pred, alebo za školou gymnázium Jana Papánka Vazová 6. Takže my už sme sa chceli spýtať pána Mičania, že Alexandra, hovorím dobre? Hovoríte veľmi dobre. Dobre, takže sa vážem, dobre tým svetlom, no. No takže, dobre, tak prípad. A Jarko, prečo ste sa dali na tento projekt? Pretože mám rád chémiu a neviem bez nej žiť. A toto... Vy ste aký klamár. Tak budeme si klamať, je už o tom ten svet. Dobre, to je super. A teraz mi povedzte, koľko máte rokov? 6. Ďakujeme, takže to bolo výborné. A čo keby si nám niečo povedal o svojich pocitoch o tomto projekte? Moje pocity sú... Veľmi správna odpoveď, nemáte sa budú tešiť. Ďakujeme za sledovanú. Ach, jaj. Skalpel! Neboj sa. Už to približuje. Už to... Ježiš, veď to s vami buchne. Rýchlo! Ježiši. Utekajte! Ježiš, to ešte bude 15 hodín horieť, my si tu môžeme baviť. Hej. Pusika, mám vás natočený. Tak Maťo, zbehneme na najbližší cintorín. Maťo, zbehneme na...